že nejaký sadista a tak ďalej. Ale prosím vás, nebuďte smiešni, že ste mu naleteli. Fico je taký chudák, jak sme chudáci všetci. Ale o čo? Máme cit pre tento štát. Toto, viete, čo je to najkrajšie? Čo je po 89. Viete, čo po 89. je to úžasné, že máme svoj štát a môžeme si rozhodovať sami. Kde si zvolíte Fica alebo toho Frankensteina, čo je tam ten Prešo a tak ďalej. Zvolte si, v poriadku. Ale môžeme si rozhodovať. Je to na vás. Na vás. Vy nemôžete akože povedať, že henty nám zvolili Fica, henty nám zvolili Frankensteina a tak ďalej. Zvolite si ho vy sami. No, prosím vás, ja nie som rečník, alebo čo, ale strašne sa mi páči, že som tu mohol vystúpiť. To je ten najväčší výdobytok 89. roku. Ja sú pár, dobre, 10, 15, ale povedali sme si svoje a môžete aj vypovedať si svoje. Skočte tu na toto a povedzte si. No a čo, prečo by ste si nemohli? Nič sa vám nestane. To je tá krása. Viete, jaké to čaro povedať si na tomto námestí povedať si, čo chcem? Viete, aké to nádherné, jak o tom som v živote sníval? Jak o tom som, to sa nedá, poďte, povedzte si, čo chcete. A to je ono. O to nám ide. Môžete si mysleť, že čo a to a tak ďalej. Ale viete čo, ja by som vám takto povedal, ja som emocionálny teraz, ale ja by som sa z toho šťastia, že môžem tu tak hovoriť, len tak, jak taký blbec. Aby som to tak... Jak taký blbec môže tu povedať vám také chuľoviny dokonca, ale ja som z toho šťastný, že môžem hovoriť na plnú hubu, aj s tým, čo nesúhlasíte, alebo čo. Ale mám vás všetkých rád a ja sa z toho zblázním z toho šťastia. Ahojte. A povedzte si aj vy, všetci, čo vám nápadne, keď chceš fetovať, tak si povedz, prečo chceš fetovať. Keď chceš mať drogy, povedz si, prečo chceš mať drogy. A tak ďalej, povedz si, že čo ti to dáva, alebo čo. Prečo by si to nepovedal? Lebo o to nám ide.